Dobrý deň, ďakujem za slovo. Na úvod, kto počul o mechanizme DDR? Alebo kto vie, čo je DDR? Nie, budeme stále sa pohybovať v oblasti DNS-u, a teda DDR v skratke je mechanizm Discovery of Designated Resolvers. Teda je to zatiaľ iba RFC-čkový draft, ale tento draft už začali podporovať napríklad Windows 11 alebo najnovšie Apple, macOS, a teda dá sa už implementovať reálne v sieti. Čo má tento mechanizmus spraviť? Ak koncové zariadenie u zákazníka alebo nejaký váš počítač má pridelenú IP adresu DNS servera, povedzme z DHCP, tak potrebujeme nejaký mechanizmus, ktorým dokáže objaviť aj DNS server, ktorý podporuje šifrované spojenie. A práve tento mechanizmus to robí takýmto krokom. Čiže vaše zariadenie získalo z DHCP-čka DNS servery, o ktorých nevie teda nič. Následne to zariadenie sa týchto DNS serverov, explicitne každého jedného, opýta na takýto špeciálny záznam, potržník DNS, resolver ARPA. A vy ako administrátor tohto DNS servera, ak nadefinujete niečo v takomto tvare, teda presne v takomto tvare, a poviete mu, že áno, podporujeme DNS over TLS na takomto porte, na týchto IPčkách, a podporujeme takisto aj DNS over HTTPS, tomu povieme k tomu nejaké detaily, ako to robiť, v akom tvare mať URL-ku, tak klientské zariadenie urobí pokus a teda vytočí alebo otvorí šifrované TCP spojenie na dané IPčky, a to, čo on potrebuje, je, aby daný server odpovedal s validným certifikátom, ktorý zároveň obsahuje v SAN rozšírení presne tú danú IP adresu, na ktorú sa pýtal, a to je teda podmienkou, aby celý mechanizmus zbehol. No a z tohto princípu teda vyplýva, že konečné zariadenie musí dostať IP adresu, ktorá je verejná. Ak budeme koncovým zariadeniam rozdávať IP adresy nejakého DNS masku alebo proste nejakej lokálnej IPčky, tak tá IPčka sa jednoducho nedokáže dostať do tohto certifikátu a tým pádom celý mechanizmus padá. No. Ja som to implementoval v sieti Levonetu, ktorú adminujem, a prvú vec, ktorú som potreboval, požiadal som si o certifikát. Samozrejme, išiel som do eliptických kriviek, nech je ten certifikát menší, nech je to celé rýchlejšie. A samozrejme, narazil som na problém. A s čím? S IPv6. Keď som si objednával tento certifikát cez SSL Market, tak ich objednávkový formulár mi povedal, že IPv6 adresa nie je IP adresa. Tak som im teda volal, vravím, viete mi to zrobiť? Áno, vieme, otvorte nám ticket. Dobre, tak som otvoril ticket. Následne na to sme zistili, že DigiCert, od ktorého som to objednával, nevie zvalidovať IPv6 adresy, preto mi následne volal niekto s predvoľbou plus 1, prečítal mi túto IPv6 adresu, ja som povedal, áno, toto je ono, dajte mi takýto certifikát. Super, mal som certifikát. Teraz, potreboval som tento certifikát nasadiť jednak na Knot Resolver, ale v prvom rade povedať Knotu, že ak dostaneš dopyt na DNS Resolver ARPA, odpovedaj s týmto tu. No a nezostávalo mi nič iné, ako napísať si vlastný response úplne od piky, proste tak, ako to je tu znázornené, a teda dám mu aj nejaké pridavné odpovede, kde už má rovno preložené DNSy na IPčky, a teda ak dostane toto tu, odpoveda s tamtou odpoveďou. No, a teraz, že by to nebol úplne jednoduché, po tom, čo som všetko toto spravil, zistil som jednu anomáliu, a to tu, že Knot Resolver zatvára podozrivo rýchlo spojenia. A to tak rýchlo, že ak nedostal v priebehu 10 sekúnd žiadnu DNS požiadavku, tak TCP spojenie, či už DOH alebo DOT, proste zavrel. No, pozrel som sa, ako to robia iní providery. Napríklad Cloudflare zatvára to spojenie po 400 sekundách. Googlovské DNS-ka po 240 sekundách. No. Ono je to ešte celkom zaujímavé tým, že Cloudflareácké DNS-ko, ak sa ho neopýtate nič a iba otvoríte čisté spojenie, zavrie ho po 15 sekundách, ale ako náhle mu už dáte aj nejaký prvý request, tak podrží to spojenie 400 sekúnd. No. Čo je zaujímavé, jedna z volieb, ktorá nie je zadokumentovaná v Knot Resolveri, umožňuje
to defaultné 10-sekundové nastavenie zmeniť na nejaké custom. Ja som sa rozhodol pre 120 sekúnd a vyzerá, že je to úplne optimálne. No, čo to zrobilo s trafikom, DNS-ovým trafikom na sieti? Tu niekde som sa začal hrať, to som si nasadil u seba doma a tu som to potom vypublikoval na celej sieti všetkým zákazníkom. Z toho grafu vyplýva, tak toto vyzerá bežne teraz, že DOH a DNS over HTTPS nám robia niečo okolo 8%. DNS over TLS požiadavky tam už boli aj prirodzene nejaké, neviem teda prečo, ale ako? Tak Android teda nepotrebuje tento mechanizmus, on proste asi uvidí, že tam niečo je, tak bude tomu veriť viac ako nešifrovanému UDPčku. Čiže v konečnom dôsledku sme sa dostali do stavu, kedy máme 80% nešifrovaných DNS requestov, 12% requestov over TLS a ďalších 8% over HTTPS. A teda ešte je taká poznámka, že mohlo byť ich o 13% viac. A prečo? Lebo u nás na sieti sa teda ponovom nasadzuje na zákaznícku LAN stranu takáto sada DNS IP adries. A to predstavuje momentálne 60%. 40% zákazníkov u nás má stále ešte takúto sadu nejakej súkromnej IPčky plus googlackých osmičiek. A teda, ak nejaké zariadenie podporuje DDR mechanizmus a opýta sa tých osmičiek, tak prejde na neho a začne šifrovať tu. Tu nedostane žiadnu odpoveď, čiže nič. Čiže teoreticky, ak by sme dosiahli 100% stav, že takto budú vyzerať všetci zákazníci u nás, tak mohli by sme tých šifrovaných požiadaviek mať niečo cez 30%. To je všetko. Ďakujem. Máte nejaký dotaz? Nejaký technický? Výborne. Ondřej Celetka, mě by zajímalo, jako jak je tam ta bezpečnost zaručená, jak je zabezpečené, když já dostanu z DHCP nějaký DNS resolver a zeptám se ho na podtržítko DNS, podtržítko cosi.arpa, tak že mi tohleto jméno někde útočník po cestě nepodvrhne a nestřesně do mě na svoj, s sebou ovládané resolvery. Myslím, že s tímto ten mechanismus neráta. Alebo? Takže je tam je ešte to, že ten samotný mechanizmus ešte môže slúžiť na jednu vec, a to je tá, že on môže mať, povedzme, zadané, že tento server používajú pre DNS over HTTPS, ale nejaký klient sa ho môže opýtať, a nevieš aj TLS, a teda on sa vie opýtať ešte na nejaké prídavné ďalšie parametre. Čiže ten mechanizmus nerieši úplne len toto, rieši ešte aj objavovanie ďalších šifrovacích algoritmov, ktoré podporuje daný server, ale dobrá otázka. No.